Dobrý večer. Narečka, tu by som vás spolu s OSF rád pozval na pokračovanie nášho projektu Otázka vôle zajtra v galerii Open na výstavu Anny Davčíkovej a v sobotu tu vás 4 na prednášku a diskusiu s ňou a s ksenofeministkami Laboria Cubonix. A práve o jednom z formátov masívneho zápasu vôli dnes chcem povedať pár slov. Je ním exteritorialita, teda šírava za hranicami periférie, kapitálna periféria presieťovanej prírody. Sú pozitívne utopie narábajúce s aspektami záchrany sveta a potom sú negatívne utopie pracujúce s jej neúspešnosťou, ako fenomén oceánskej a vzdušnej kolonizácie, čo realizujeme pre očakávané potopy z globálneho oteplovania, expanziu obyvateľnosti, žiadostivosť industrializácie skrytých prírodných zdrojov, túžbu vo špekulatívnej suverenite, daňových výhodách, zvyčajne nelegálnych rekreačných možnostiach a nekonforiem vládnej moci. Oceánska vzdušná kolonizácia je predĺžením alebo oddelením sa a aj završením imperialisticko-globalizačných nárokov. Oceánska kolonizácia je osídlovanie medzinárodných vôd, ktoré postrádajú právnu konzistenciu. Môžu to byť domovy nad, na a pod hladinou. Takúto exteritoriu poznáme ako notorický príbeh archy Noémovej, kolesu Ezekielovo, zjavenie apokalypsu halucinácie svätého Jána, hinduistický mýtus Vimana či nordický Asgard. Aj legenda sci-fi Hugo Gernsback 20. rokov 20. storočia hovorí, že mesto veľkosti New Yorku sa bude vznášať niekoľko mil nad povrchom zeme, kde je vzduch čistejší a oslobodený od baktérií prenášajúcich choroby. Vtedy navrhuje revolučnú logistiku vzdušnej urbanizácie tiež architekt Grigory Krutikov, ale aj nazi okultná spoločnosť Thule či Vril, založená ako Die Altdeutsche Gesellschaft für Metaphysik, stavia Rampflug, lietajúci tanier ku hviezde Aldebaran za účelom začatia novej civilizácie. Koncom 50. rokov Buckminster Fuller a Shoei sa dáo vytvárajú tensegridné obydlie Cloud 9. Už začiatkom 60. rokov Carl Sagan uvažuje o terraformácii Venuše, Ron Heron o kráčajúcom meste, Frank Lloyd Wright o Ellis Islande, Kinoriki Kutake o Ocean City Aquapolise a Superstudio o Cheetah Ideali. The Freedom Ship z 90. rokov je zas plávajúci metropolis pre 50 000 obyvateľov. The Seasteading Institute spolu založená patrí Friedmanom. V roku 2008 vnukom Nobelovca Miltona Friedmana tiež operuje na báze oportunizmu vlajok podľa vlastného výberu. Jeho akcionárom je aj Peter Thiel, spolumajiteľ PayPalu so SpaceX menom Elonom Muskom a vehementný podporovateľ Donalda Trumpa. Tie isté parametre politické neutrality vôd, zrušujúce liberálov a oligarchov, introvertných ľavých aj sociopatických pravých anarchistov, ultrafašistických naturistov a militantných pseudokomunistov, či samozrejme aj menších zločincov. Kai Wagerich z Irrigation and Water Engineering Group vyhlasuje, že politicko-vedecká perspektíva anarchie vo vodnom sektore znamená neudržateľný nárast používateľov vody. Je preto nevyhnutné ustanovovať participatívne formy hypervlády, ktoré však nemôžu narušovať bezbrehosť medzinárodných vôd. Teda jediná vízia je vytvárať anarchické formy zdieľania a kontroly. Stephen Bricieri Colombi, egyptológ s afiliáciou na antické inžinierstvo, nazýva tento fenomén kríza nádrže a budúcnosť hydrocentricitou. Šéf ekonom Svetovej banky Paul Romer označuje urbanity ako Hongkong alebo Dubaj za charter cities, nájomné mestá, ktoré považuje za efektívnu pomstu veľkým neefektívnym štátom. V línii mnohých súčasných eschatológií, ináč doomsday arguments alebo the worst case scenarios, nás aj Stephen Hawking varuje, že prírodné zdroje sa miňajú rýchlejšie, ako sme ich schopní nahradiť. Verím, že naša budúcnosť musí byť vo vesmíre. Ľudstvo by nemalo nosiť všetky svoje vajcia v jednom košíku. Dúfajme, že nám košík nespadne pred rozdelením toho nákladu. A pred rokom dodáva. Dnes s Jurim Milnerom uvádzame misiu ku hviezdam. Mark Zuckerberg tiež prispel našej novej iniciatíve Breakthrough Starshot. Misia dorazí k Alpha Centauri za 20 rokov a pošle informácie ihneď späť, teda všetko v rámci jedného ľudského života. Milner a Hawking nenazývajú ich jednogramový nanoprostriedok Starship, ale Starchip. I bez nášho príspevku k globálnom oteplení, expanzia Slnka ho sama vyženie do fatálnych dôsledkov. Oceány sa vyparia, atmosféra sa zaplní parou a zmení na skleníkový plyn, tvrdí astrofyzik Robert Smith. Vesmírna kolonizácia je teda ďalší kataklizmický formát. Za ňu bojujú lobbysti v americkom kongrese už od konca 80. rokov, snažiať sa presadiť Space Settlement Act,
legislatívu vesmírnej kolonizácie, vychádzajú z platných zákonov udeľovania pôdy osadníkom ešte z 19. storočia. The Space Settlement Institute trvá na tom, že spomínané kolonizácie patria iba privátnym priemyslom. Oceánsku vzdušnú a vesmírnu kolonizáciu či planetárnu habitabilitu nazývame aj Human Outpost, predsunuté stanovišťa alebo hliadka v teritóriu nehostinnosti, ktoré ho zatiaľ jediným príkladom vo vesmíre je International Space Station, čo je dôkazom udržateľnosti galaktických národností budúcnosti, začínajúcich metabiotickou spoluprácou USA a Ruska. Novinár William E. Burroughs a biochemik Robert Shapiro navrhli The Alliance to Rescue Civilization s cieľom vytvoriť zálohu archív na Mesiaci, ktorý by bol schopný znovu osídliť Zem. NASA s ním počíta v rámci návratu tam už v roku 2024. Časopis Spiegel to nazval Armageddon Insurance. Teda už žijeme v anarchokapitalistickej budúcnosti, odklonenej od pozitívne utopických ekológií, kašľajúc na zachovanie prírody ako takej, sledujúc iba vytváranie výhradne umelých alternatív. Sú však aj vplyvní technoprogresívci ako Nick Bostrom alebo Stefan Lorenz-Sorgne, ktorý tu už prednášal v rámci otázky vôle mesiac nazad, z Oxfordského The Institute for Ethics and Emerging Technologies, ktorí sa zapodievajú ako právami Matky Zeme, tak právami tzv. Non-human persons, aby sa naša exteritoriálna budúcnosť nezvrhla na ešte homogénejšiu tyraniu kozmokratického determinizmu. Ďakujem.